Ahoj, volám sa Katka a moja babka ma ako malú volala Katinka, čo som neznášala, pretože sa mi to zdalo byť príliš detské, aj keď som mala 12 rokov. Od detstva som túžila byť modnou návrhárkou a bola som posadnutá plavkami, ale vôbec som si neverila. Až v dospelosti som si prešla viacerými zamestnaniami a prácami, ale vôbec som nebola šťastná. Lenže stále ma držala tá idea mať vlastnú značku so športovým, jogovým oblečením a plavkami iba pre ženy. Vždy, keď som videla akýkoľvek dešpekt voči dievčatám a ženám, snívala som, že vyrobím produkty, vďaka ktorým sa budú cítiť krásne, silné, sebavedomé a budú si viac veriť. Mne ale chvíľu trvalo, kým som našla v sebe vôbec odvahu začať a veriť si, že to dokážem. No, ale teraz už vyrábam oblečenie pre ženy pod svojou vlastnou značkou Katinka. Prečo? Pretože verím, že v každej z nás je malá Katinka a verím, že každá žena a dievča si zaslúži tú najlepšiu kvalitu a to, aby sa cítila čo najlepšie vo svojej koži a verila si.